Župa pomáha zhorenému bufetu na jazere Úhorná. Počas turistickej sezóny vás obslúžia v dočasnom kontajnerovom bufete. Cestári nepoznajú dovolenkovú sezónu. Ďalšie úseky na Spiši dostanú nový šat. Legendárna lanovka na Geravi je opätovne spustená. Slovenský unikát 40 ročia prevážal turistov z obce Dedinky na planinu Geravi. V obci Smolník bol slávnostne otvorený bufet na jazere Úhorná. Potom, čo obecnú chatu v máji tohto roka zachvátili plamene, poskytla Košická župa v spolupráci s krajskou organizáciou cestovného ruchu obci na prenájom dočasný kontajnerový bufet. Pre Košický samosprávny kraj je veľmi dôležité, aby si tzv. Jazero Úhorná zachovalo svoju hodnotu a svoju návštevnosť všetkých turistov a okolo idúcich. Preto nám bolo veľmi ľúto, keď sme sa dozvedeli smutnú správu, že pôvodný historický bufet vyhorel a nejaký čas jednoducho bude trvať rekonštrukcia tohto objektu. Tak sme sa dohodli so starostom a s obcou Smolník, že jednoducho dočasne podporíme toto miesto tak, nahradíme bufet modernejším, ktorý bude poskytovať aspoň ako také služby, ako ten bufet predtým, aby jednoducho tá návštevnosť a ten záujem turistov o toto naozaj nádherné miesto Košického kraja nestratili a jednoducho do tej doby, kým nebude pôvodný bufet zrekonštruovaný a v podstate nebude v plnej paráde a kráse tak ako predtým, tak tento náš bufet bude poskytovať tieto služby. Nás to stalo nejakých 10 000 eur, celý tento bufet. Prevádzkovať ho bude občianske združenie, za čo im už vopred ďakujem a verím, že aspoň takýmto spôsobom toto podanie ruky pomôže naozaj zachovať tú návštevnosť v tejto naozaj nádhernej lokalite. Chata na Smolníckom Tajchu poskytovala návštevníkom v letnej sezóne zázemie aj občerstvenie. Historická budova na tomto mieste stála už začiatkom 20. storočia. Napriek škode po požiari prekračujúcej hodnotu 50 000 eur je obec rozhodnutá naštartovať autentickú rekonštrukciu. Ak by som v katastri obce Smolník mal ukázať prstom na mape, že kde je to srdce toho oddychu a vlastne srdce toho turizmu a odpočinku a relaxu, tak by som presne na to miesto ukázal. Takže tento bufet je náhrada. On tu vlastne slúžil, starý bufet. Slúžil roky, viac, ako som spomínal, viac ako 100 rokov. Takže ak by tu nebol, tak tí turisti a navštevníci by boli o to ukrátení. A takto, touto formou im ponúkneme aspoň to základné občerstvenie v rámci sezóny. Prevádzku budovy a plynulý chod bufetu zabezpečí občianske združenie FK Baník Smolník. Kontajnerový bufet s terasou bude v prevádzke dostupný návštevníkom počas celej sezóny. Košický samosprávny kraj a Košice Región Turizmus veľmi operatívne reagovali na túto nešťastnú udalosť a aspoň takto provizorne sme sa snažili zabezpečiť bufet pre návštevníka, pretože toto okolie si to naozaj zaslúži. Je to miesto, ktoré je možno tak menej známe, nepoznané, nie je to miesto, ktoré je masovo navštevované návštevníkmi. Môžem povedať, že tu sa človek môže tak doslovne stratiť v tomto mieste. Vychutnať si také tie chvíle sám so sebou a navštíviť či už na bicykli alebo pešou chôdzou rôzne miesta, ktoré sa tu nachádzajú. Okrem toho sa vyšantiť aj na tejto vodnej hladine, či už na nejakom tom paddleboarde alebo bicykli, člnku a podobne. S podporou Košického samosprávneho kraja a dotačného programu Terra Incognita obec zrenovovala taktiež aj lodenicu. Sprevádzkovala požičovňu člnov a vybudovala dve ihriská. Nedotknutá príroda, zaujímavé lokálne podujatia či únik pred ruchom mesta sú atraktívnymi dôvodmi na návštevu Smolníckej doliny pre mnohých turistov. Cesta na úseku medzi Gemerskou Polomou a Harichovcami sa dočkala opravy. Košický samosprávny kraj pokračuje v rekonštrukcii takmer 17 kilometrov cesty, spájajúcej okresy Rožňava a Spišská Nová Ves.
Projekt bol financovaný z integrovaného operačného programu. Momentálne prebieha frezovanie vozovky, ako vidíte za nami, kde dôjde k kompletnej výmene vlastne podložia. Predmetný rekonštruovaný úsek predstavuje plochu 127 000 m štvorcových. V rámci tohto projektu dôjde k rekonštrukcii 4 mostov, 5 autobusových zastávok. Vymeníme kompletne nové zvodidlá v dĺžke 7,7 km. Rovnako tak plocha živičných úprav predstavuje 127 000 m štvorcových. A súvislo položíme nový asfaltový koberec v dĺžke 16,8 km. Rekonštruovaný úsek Gemerská Poloma Spiska Nová Ves Harichovce je financovaný z integrovaného regionálneho operačného programu, na ktorý Košický samosprávny kraj získal nenávratný finančný príspevok vo výške 5,6 milióna eur. Je to úsek dlhý vyše 56 kilometrov, v rámci ktorého rekonštruujeme niekoľko mostov, zastávok a niektoré úseky ciest, čiže nerekonštruuje sa celých 56 kilometrov, ale postupne chceme aj z našich zdrojov vlastne dorekonštruovať celý tento úsek, keďže je značne vyťažený. Predmetná cesta 2/533 začína v obci Gemerská Poloma a rekonštruovaný úsek bude končiť v obci Harichovce. Avšak obec Harichovce začneme realizovať až začiatkom budúceho roka, nakoľko momentálne prebieha v obci výmena kanalizácie a nemohli by sme realizovať vlastne tento stavebný objekt. Konštrukcia vozovky je pre aktuálne dopravné zaťaženie nedostatočná. Kryt vozovky je nevyhovujúci a čiastočne rozpadnutý. Cestári pracujú na opravách postupne, vďaka čomu budú úseky počas rekonštrukcie prejazdné. Stavba je rozdelená na 4 stavebné objekty, a to rekonštrukcia cesty, rekonštrukcia autobusových zastávok, rekonštrukcia mostov a pribudnú nám takisto nové portály. Súčasťou rekonštrukčných prác je oprava a výmena 22 priepustov. Rovnako tak doplníme nové bezpečnostné zvodidlá v dĺžke 5 km a dôjde k vlastne výmene starých v dĺžke 2,7 km, čo nám robí spolu takmer 8 km nových zvodidiel na predmetnej ceste. Rekonštruovaná cesta je súčasťou gotickej cesty, ktorá spája kultúrno-historické pamiatky Spiša a Gemera. Rekonštrukcia cesty začína v obci Gemerská Poloma, kde vlastne dôjde k pokládke nových živičných vrstiev v celej obci. Následne vlastne ideme smerom na Podsuľovú a blížime sa k sedlu Grajnára. V Novoveskej Hute už máme vlastne ukončenú časť stavebných prác. Živice máme položené, v najbližších dňoch začneme s osadzaním zvodidiel. Tento okres je neslávne známy tým, že nemá na svojom území žiadne diaľnice, ani rýchlostné cesty a ani kilometer cesty prvej triedy. To znamená, že celá intenzita dopravy je v podstate na cestách druhej a tretej triedy, čo sú cesty Košického samosprávneho kraja. Takže Spisy vyžaduje naozaj veľkú pozornosť z našej strany a preto som veľmi rád, že tieto eurofondové peniaze alebo časť peňazí vlastne ide na tieto účely, teda rekonštrukciu cesty v okrese Spiska Nová Ves. V Slovenskom raji po vyše 10 ročí opäť spustili lanovku na planinu Geravy. Nový adrenalinový zážitok a fantastické výhľady si návštevníci na Spiši vychutnajú vďaka rekonštrukcii, ktorú financoval Košický samosprávny kraj. Obec dedinky a niekdajší úrad pod predsedu vlády Slovenskej republiky pre investície a informatizáciu. Som veľmi rád, že dnes môžeme slavnostne spustiť lanovku aj pre verejnosť a že získala všetky povolenia potrebné, ktoré vyžaduje naša legislatíva. Táto lanovka o dĺžke 2 km s dĺžkou trvania jazdy 20 minút a s prevýšením 200 metrov poskytne nezabudnutelný zážitok pre všetkých návštevníkov, ktorých verím bude postupne viac ako tomu bolo v minulosti. Vtedy bolo okolo 15 000 ročne.
Veríme, že časom bude teraz v tejto novej prevádzke ich oveľa viac a postupne tak rozhýbeme Slovenský raj aj z tej južnej strany a naozaj tí návštevníci odídu jednoducho s krásnym zážitkom nielen oni, ale aj celej rodiny. Takmer dvojkilometrová lanovka s kapacitou 133 osôb prevážala ročne tisícky turistov z obce Dedinky na planinu Geravy. Práce na rekonštrukcii boli po zdržaniach ukončené v lani pred začiatkom letnej sezóny. Napriek tomu obec vyše roka čakala na vydanie povolení. Táto lanovka bola spustená do prevádzky v roku 1970. Odtedy fungovala prakticky nepretržite až do prvých nejakých rekonštrukcií alebo bezpečnostných prác v roku 1985. Potom ešte boli ďalšie práce na obnove v roku okolo 1995. No a odtedy fungovala až do roku 2011 s ukončením letnej sezóny a v roku 2012 bola vo februári dráhovým úradom vyradená z prevádzky. Lanovka na Geravy si vyslúžila pomenovanie Slovenský unikát, pretože je jedinou funkčnou jednosedačkovou lanovkou na Slovensku. Z pohľadu cestovného ruchu to vnímam ako ďalší impuls alebo ako nádej pre južnú časť Slovenského raja, ako významný návštevnícky, ale aj infraštruktúrny prvok a možno aj ako reštart alebo krok k reštartovaniu rozvoja turizmu v Košickom kraji a vôbec tu na juhu Slovenského raja. Unikátna lanovka v Slovenskom raji bude otvorená sezónne počas dňa od začiatku mája do konca októbra a prevádzkovať ju bude obecný podnik. Lanovka ako taká je vo vlastníctve obce Dedinky, no a spravovať prevádzku bude firma alebo spoločnosť Dedinky SRO, ktorá je sociálnym podnikom v 100% vlastníctve obce.